spískali tie dve babizne. Na schvál zavolali novinárov. Samozrejme, že ich zavolali, idiot. Zatýkaš starú babku prostred oslav svätého Floriána. Už ti naozaj preskočilo? Nie, mal som vážne indície. Čo som ti o orkestračinovej povedal? Povedal som, aby si jedal pokoj. No, ale ty si nedáš povedať. To mi robíš na schvál. Ty s pasijou nerešpektuješ moje príkazy? Nie. To by som si v živote nedovolil, šéfe. Toľko to mi chýba, aby sa priznala. A mne toľko to, aby som ťa roztrhol na dvoch bobanov. Ale... šéfe, už mi to všetko povedala do očí. Už to potrebujeme len písomne. Kvôli tebe a tvojej posadnutosti si teraz všetci myslia, že celá naša polícia je neschopná a agresívna. Vieš, koľko ľudí to počítalo? Ja tam neveľa. Veľa či málo. Na policajnom prezídiu to čítali. Tú ženu okamžite prepustíš. A keďže minule som ti dal poslednú šancu, môžeš vypratať stôl, si suspendovaný!